Na našu redakciu sa obrátil nešťastný otec dvojročného chlapčaka z Ružomberka. Na základe rozhodnutia súdu vída svojho syna len 3 hodiny do mesiaca, aj to len v priestoroch obecného úradu. Napriek veľkej snahe sa mu rozhodnutie súdu nepodarilo zmeniť. Prípad sme dali posúdiť nezávislej právničke. Pán Miroslav pracuje ako šéf kuchár. V minulosti nebol súdne trestaný, nie je alkoholik a na svojho syna pravidelne platí výživné. Napriek tomu ho môže vydať len 3 hodiny mesačne. Okresný súd Ružomberok 6. mája 2010 rozhodol aj na základe vzájomnej dohody rodičov o úprave styku otca s maloletým synom. Keďže rodičia odvolanie proti tomuto rozhodnutiu nepodali, rozhodnutie nadobudlo právoplatnosť. O 4 mesiace požiadal otec súd o predĺženie stretnutí so synom aj ich celkové rozšírenie. Ani s týmto, ani s ďalšími návrhmi však dosiaľ nepochodil. Krajská súdkyňa konštatovala, že 3 hodiny mesačne je nejaký dostačujúci čas na vytvorenie si vzťahu otca a syna. Je to neštandardný verdikt súdu. Žiadnym spôsobom nenapĺňa právo rodiča podieľať sa na výchove a starostlivosti o svoje dieťa a je podľa môjho názoru porušením zákona. Právo dieťaťa na rodičovskú starostlivosť a výchovu je zakotvené v slovenskej ústave. Podľa zákona o rodine by mali sudcovia pri rozhodovaní o starostlivosti rešpektovať toto právo, samozrejme zo strany oboch rodičov. Matka sa vydala do vplyvnej lekárskej rodiny a ja sa domnievam, že táto rodina ovplyvňuje krajský súd v Žiline. Doslovne mi kradnú syna. Situácia sa vyhrotila, keď malý syn začal pánu Miroslavovi hovoriť ujo a nie ocko. Malé deti sú veľmi ľahko ovplyvniteľné. Čiže ak doma matka alebo jej rodina negatívne hovorí o biologickom otcovi, tak to dieťa vlastne takto toho otca aj vníma. Ja už zo zúfalstva som robil také veci, že som protestoval s plagátmi na chrbte. Raz je to môj syn a je to môj jediný syn, tak som rozhodnutý za svojho syna bojovať. Samozrejme, oslovili sme aj druhú stranu, zhovárať s nami sa však odmietli. V minulom roku rozhodovali slovenské súdy o bezmála 19 000 detí. Z tohto počtu sa 8% detí dostalo do starostlivosti otcov, len 4% sa dostali do striedavej starostlivosti. V iných krajinách Európy sú však tieto čísla podstatne vyššie. Z toho teda môžu vyplynúť len 2 logické závery. Buď slovenskí otcovia nie sú dobrí, alebo slovenská justícia nie je dobrá. Prípad pána Miroslava budeme sledovať aj naďalej. Pre televíziu JOJ, Veronika Daubnerová.